Čaute priatelia, vítam vás pri ďalšom dieli na kanále Better My Drag Life. Moje meno je Petr, ako ste mohli z vás vedieť, a tí, čo nevedia, tak som sa predstavil. Takže chcem vás pozvať na ďalšiu cestu so mnou, alebo inak povedané zhliadnúť ďalší diel z môjho šoférskeho života. Takže ak chcete, sadajte, mám tu voľné miesto a startujeme. Takže ešte raz vás vítam. No ja máme sobotu, krásne slnečné počasie, ja som zdal krátke gate, lebo je teplo. No nakladám cementáren, už sa nám rozbehla, takže roboty jak na kostole. Idem hore, budem tam prepínať náves. Takže taká klasika, ale tentokrát prepínam náves kvôli tomu, že ako viete, tak ťahám nový. Samozrejme, som to zase privolal, včera pri výkladke som vykladal balíky vlastne. Som ich vlastne zhadzoval na zem a on to tým honom tlačil. A čo čer nechcel, tak samozrejme, jak ten balík tlačil, tak mi zavadil do rohu návesu a vlastne ten držiak, čo mi drží vlastne ten kryt na svetla, tak mi celý zohol, rozbil mi svetlo, takže šéf mal radosť obrovskú a tak nebola to moja vina. Takže ide to do servisu na pondelok, tak kvôli tomu ho vypíňam, zapnem si ešte novší, takže úplne čisto nový zase. Aby som spokojný, no dúfam, že sa nám zase tiež niečo nestane. Lebo ako je to nemilé. A tak akože to nebolo moja chyba, ja som samozrejme vypísal takú formu, takú A4. Vlastne tam som uviedol všetky údaje, vlastne číslo auta, návesu, dátum, čas, keď sa to stalo, ako sa to stalo, vlastne popis škôd, čo tam je poškodené, samozrejme som to nafotil, poslal všetko šéfovi, ten formulár mi podpísal osobne majiteľ tej firmy, keď sa to stalo, takže lebo on bol aj pritom, on to videl. A jednoducho naša firma to dá opraviť do servisu a pošlenie faktúru a oni vlastne pošlú peniaze, takže bez problémov to bude vlastne opravené, bude zase ako nové. Tak ono tam vlastne iba zohlo taký plech na boku a je tam rozbitý vlastne policajt a tuším svetlo prasknuté, takže zase to nie je nejaká katastrofa, to je úplne bežné, ako som to spomínal pri týchto robotách, ktorý sa dostane. To je jednoducho, bol tam mladý šofér na tom hone a nemá taký cít ešte v tých rukách, takže kvôli tomuto. Ale hovorím, to je život jednoducho. Ja som aj to čakal, hovorím, to je také šťastie, že máte niečo nové a to je zákon schválnosti, vlastne ten tzv. Murphyho zákon, že sa niečo takto pokazí. Nechcem povedať, že posere. Takže ja vlastne teraz nakladám práve, za chvíľu vyrazím. Takže pôjdem po diaľnici, máme peknú sobotu, pekné počasie, takže vás hodím, aby ste videli na cestu. No a môžeme pokecať. Takže to si myslím, že toto by na začiatok stačilo a vidíme sa na ceste. No priatelia moji, naložené je, môžeme vypadnúť, môžeme ísť pracovať. Ja ešte budem musieť spraviť pauzu, že mi to nevydá. Pardon, ja si iba opúkam ruky, lebo som od prachu. Mi to vadí. Vidíte, že tu je materiálu kopec navozeného. Aj balíkov, aj na voľno, toto vlastne vpredu. Tam v tých betónových chockách, to je ten oceľový odpad, čo som vám spomínal, že vozíme, ten mixovaný. Vlastne je v tom aj kov, aj všetko možné, takže to vozíme do Don Castru hore. Mám kamaráda. Takže ja som naložil tzv. Poda, to znamená, že to je najmenej návesu, takže váha bude okolo nejakých 20 tón, takže celkom pohodička. No akurát ide Bartek, čo ma nakladal poliak. Je zvedavý tiež na váhu, pretože oni to stále kalibrujú, tú lyžicu, aby im to dobre navážilo. Dobre, 39,600. Dobre. 19,800. No, tak. Dobre, ďakujem, čau. Takže skováme ešte lístok. To vám dám na bok, nech vám sa to neobleskuje.
Dobre, čau. A mi akurát dneska hovoril, že má iba, tuším, nejakých 6 aut a ide domov. Oni akože normálne robia do 5 cez víkend, aj sobotu a nedelu. Cez týždeň idú non-stop na 2 smeny, robia po 12 hodín. A cez víkend majú takto vlastne iba do 5 a keď už akože nemá čo nakladať, že všetko je podľa plánu naložené, odvezené, tak idú domov chalani skôr, preto sa aj koľko razy veľmi radi. Keď prídem, dajme tomu skôr, keď prídem o tej 3, z druhou alebo tak, tak sú nadšení, že vám vlastne naložia, vyložia a môžu mať voľno aj oni. Tak, čaká nás 160 km, to už poznáte, moji skalní, moji, tí čo nie, tak hovorím to pre tých. Je to naša stabilná práca, dá sa povedať, nie dá sa povedať, ale je, ale chcem povedať to, že vlastne okolo 70% jazdíme po cementárne s tým palivom do tej PC rotačnej. Pre tých, čo vlastne sú noví, alebo čo majú nový odbrázov na kanály, takže také technické informácie. Na cesta, asi teraz sa napojím na N25 na Hitrov, potom M1, potom krížna spojnica A421 na A1, no a po A1 vlastne za Stanfordom idem dolu. Raketone a oddialnice, tá cementárne je aj vidieť vlastne z tej A1, je to nejakých, čo ja viem, 4-5 km. Takže toto pri Jereze moja dnešná práca, tam budem samozrejme prepínať náves, takže urobíme tam nejaké video, urobíme zapínanie zase. A náves by mal byť prázdny, takže ukážem vám aj vnútro, aj všetko tie schody, ako urobili a tak ďalej. Takže máte sa na čo tešiť. Aby som nezabudol, ako vždy, ďakujem veľmi pekne za vašu podporu, za všetky komentáre, čo tam boli k poslednému videu, palce hore. Ste úžasné publikom. Nemám síce veľa odberateľov, ale o to lepší, takže ďakujem všetkým, ktorí sa rozhodli tento kanál odoberať. Ja viem, že sa opakujem, ale tak musím vám to neustále pripomínať, lebo po niektorí tento kanál sledujú, ale ten odber nedajú. Takže to kľudne môžete napraviť. Ideme na M25, ja som si urobil kávičku. Si dal aj polievku, čo mi Zuzanka spravila, tak aj týmto aj uzdravím. Zdravú polovičku. A poďme na to. Počasie máme celkom teda pekné, zavyčasilo, pretože teraz posledný týždeň často bolo dážď, spršalo. Dneska je akože celkom slnečko od rána, aj keď sa už teraz čosi akési mraky zbierajú. A dúfam, že to vydrží, aby sme mali kvalitné video. Nemôžeme pracovať. Si vás dám trošku takto na seba, aby ste ma lepšie videli. Tak chcel by som robiť vlastne video, aj keď budem stáť, akože také zase naozaj pokecové, také z kabíny, takže by som vás chcel poprosiť, ak máte nejaké nápady. Ja niečo v hlave mám, o čom by to mohlo byť, ale dajte aj vy nejakú otázku, alebo čo by vás zaujímalo, aby som vlastne mal tiež aj od vás spätnú väzbu a môžeme spraviť také video, lebo pretože robíme stále takéto zajazdy. Ideá, tak nech to je trošku také oživenie zase. Ako naposledy vlastne bolo o tom, o tých výhodách a nevýhodách toho jazdenia, tak som vás chcel tým doba prosiť, ak máte teda nejaký nápad, alebo čo by vás zaujímalo, tak ľudia napíšte, ja to spracujem. To samozrejme to bude zapchaté, no jasne. Aj každý víkend tu sa nemôžu jednoducho pomestiť. Vlastne keď sa križuje M4 s M25 a potom ďalej M40 sa pripája, takže diaľnica nestíha. A sú tu každý boží víkend zápchy. Keď by vás zaujímalo, ako máme teplotu, máme 24 stupňové, akože hovorím, že je teplo, som si predal tie krátke nohavice, že sa mi nechce k tým montérkach pariť. Bohužiaľ mi klakla klíma, neviem, čo sa jej porobilo. A už som to hlásil šéfovi, tak malo by to ísť na druhý týždeň do servisu. A to spraví. Bolo to minulý rok akože robené, vlastne vymieniali aj nový kompresor. Neviem, čo sa jej porobilo, ale absolútne akože prestala fungovať. A ono šťastie, že už je po lete, že už nie je také teplo, akože dobre, dneska vidímka, ale väčšina akože tých 20 stupňov. Dá sa to vydržať. Samozrejme, keď tá klíma funguje, tak je to lepšie, to je bez debaty. No, ale na mi to pokazilo, ak som to hlásil, ak som bol teraz vlastne, som mal iba deň voľna. Tak povedal, že to dá spraviť, keď budem mať 2 dní voľna, takže na druhý týždeň to malo ísť do servisu. Tak noci už je aj chladno, akože si zapíname kúrenie nad ránom, na tých 20 stupňov mám nastavené, 21. Do toho vždycky brnknem. Pekne mi to, ten vzduch prehreje v tom aute, nie je tak ako sa.
sa potom nechce krčiť pod paplónom, ani sa nehýbať, aby človeku nebola zima. Tak sme vždycky len tak zapnem kúrenie nad ránom a pekne vyhrieť sa mi potom to príjemne stáva. Samozrejme zápcha, ako som hovoril. Musíme pripojiť. Nás pustil. To je tu každý víkend, akože to je úplne, neviem, čo sa začalo takto vznikať. Akože nič tam není, žiadna avária, oni sa stále radia na poslednú chvíľu, sa predbiehajú a potom to vlastne blokuje diaľnicu. Dobre, a sme tu. Ja som sa dozvedel, že vlastne tento týždeň, čo je dneska 20... Nie 20, dneska je 18. septembra. A že teraz, že bol týždeň vlastne kamionistov nejaký, celosvetový. Takže máme sviatok. Takže môžeme to oslaviť prácou, jak za komunistov, ako sa hovorilo. Je to akože fakt celosvetový problém. Tu máme auto vedľa mňa dole a tu tlačí s tým červeným Fordom. Som myslel, že behne podo mňa, musím dať pozor. Je to celosvetový problém, som vlastne čítal, že všade, už aj v Európe jednoducho nastáva taká kríza s vodičmi, že ešte bude taká nejaká v Anglicku, možno ešte väčšia. Ale naozaj absolútne nemá kto jazdí už. To isté je Severná Amerika, vlastne Spojené štáty. Totálne akože deficit šoferov. Už berú, akože vlastne ja ponúkame pracovné víza z Južnej Ameriky ľudí a tak, akože tiež tam hrozí kolaps vlastne, že nebudem mať ten tovar dodistribuovať. Ja už to vidím na vlastné oči, akože tu po pumpách, keď chodím tankovať na diaľniciach, tak niektorý tovar bohužiaľ už není. A sú tam tabule, že kvôli kríze vlastne ten tovar nie je momentálne dostupný. Je to už akože fakt, je to realita, už to nie je len také, že niekde na internete akože reči, že není šoférov, ale už to fakt akože prejavuje v bežnom živote. To je zaujímavé. No a teraz sa všetci chystajú na vlastne na Vianoce. To je najväčší ošial, najväčší vlastne, najviac busy čas v roku. Je špička v preprave tovaru. Pretože k tomu sa nie len potraviny, ale k tomu sa pridávajú vlastne ešte aj veci okolo Vianoc, darčeky a rôzne také balíky a tak ďalej, to viete, takže to som veľmi som zvedavý, kam tie ceny akože potlačia, tie platy. Do jakých výšok, to bude zaujímavé. Pretože ako som hovoril, aj minulý videu, kedy si keď dával Royal Mail 20 libier na hodinu cez sviatky, akože na kampaň, vlastne od novembra do januára, tak to boli akože sakra peniaz pekný. A teraz som videl, že 28, aj 38 som videl, už ponúkajú. Ja som zvedavý, kam to pôjde. Pretože tým firmám jednoducho nič iného stane len tých šoférov preplatiť, aby ich získali. Pretože noví buď nepribúdajú, alebo pribúdajú veľmi, veľmi v malom počte. Takže uvidíme. No ja takisto dúfam, že v novembri sa dočkám a dožijem nového auta. Že som teda rád. Nech to mám skompletizované s tým novým návesom. Na to teším, akože musím povedať, akože nové bude nové. Čo som sa zrovna zbavil s kolegom od nás firmy a oni vlastne jazdia dvaja na jednom aute. Vlastne jeden robí rannú, druhý nočnú. No a majú tiež Mercedes samozrejme a Actros, ten vlastne bez tých zrkadiel, ten s tými kamerami, ako som spomínal. No a ten, to je vlastne 2019 a už majú na tom nalietané 650 000 km za 2 roky. Hovorí šéfovi, že či aj jemu vymenia, akože či aj im vymení auto, že prečo by mal meniť auto, že však majú nové. A mu hovorí, ale veď my to máme 650 000 km. Že koľko tam máte, že 650 000, akože tak, ale to je normálne, pretože jeden robí cez deň 12 hodín, druhý robí v noci, takže to auto ide non-stop každý deň, okrem víkendu, takže oni spravia za deň 1200-1300 km, krát 5, to je 6,5 000 za týždenie, to je 24 000 za mesiac, takže to aj tak vychodí, presne. Takže ono sa to zdá, kilometre sa akože nazbierajú, pretože oni sú hore vlastne v cementárni, tam začínajú, oni majú tam kamion odparkovaný a oni sem dole vlastne lietajú, oni vozia len to palivo, vždycky každý dve točky denne. Takže tie kilometre pribúdajú. Sice je to dvojročné auto, ale aj zodraté, pretože ja mám tiež, ja mám 648 000, ale ja mám 5-ročné auto. Takže ja na tomto auto jazdím sám. Alebo teda ja predo mňa, čo tu bol kolega, aj ten jazdil sám. My sme tiež jazdili chvíľu dvaja, ale fakt to pribúda tie kilometre.
minimálne 1200 km akože za ten jeden deň pribudne to, a to je palba. Takže ročníkovo to je mladé auto, ale už je zodraté kilometricky. Tak dobre, ono ešte vydrží, akože 650 tisíc ako na dvoročné auto musím im ten milión nejako dať, ale potom už to držať ďalej, neviem. Už milión, viem, že bolo kedysi, to boli legendy Volvo Scania, to tie vydržali bez problémov milión kilometrov, tie boli staré vlastne, ešte FK, alebo staré Scania 143, čo boli tie hranaté, tie akože to boli fakt vyhlásené držiaky, tie dávali milióny akože bez problémov. To každý vie, kto akože jazdí, alebo ho to zaujíma, tak mi to potvrdí. V dnešnej dobe akože to ťahať nad milión kilometrov, neviem, či to je ekonomicky akože relevantné. Či nie je lepšie kúpiť nové auto. Takže s novým autom samozrejme máte, neviem, koľko, 2 roky záruku alebo koľko. Takže od výrobcu alebo nejaké kilometre máte garantované. Je to určite lepšie ako potom platiť vlastne milión kilometrov, to už aj prevodovka, jednoducho motor a tak ďalej, sa môže začať ozývať turbo. To sú jednoducho veci, ktoré po takej náloži kilometrov samozrejme stačí odídu, to je normálna vec. A môžete ho aj dochladzovať, aj neviem čo, ako to má veľmi také úsmevné, keď to na internete čítam. Všetci o tom mudrujú, že treba dochladzovať, ale ani jeden to nerobí. Ja pochybujem o tom. Vidíte, priateľe, paráda zápcha sobotu o jednej hodine, nech sa páči. Človek by si povedal, že bude to lepšie ten víkend, no pravda, že Figu Borovu. Ale hovorím, tuto je vlastne M4, tu sa to rozbehne a potom ešte M40 tam to trošku spomalí a potom už to pôjde. Ešte som zvedavý, aká bude M1, tá je tiež vyživná cez víkend. Záživná, akože nestane. A nedaj Bože, keď tam nejaká nehoda vznikne. Stačí na druhej strane, proti smera, už to stojí. Obidva smery. Ej, priateľe, idem si dať kafé, dám si cigárko a vidíme sa za chvíľu. Priateľe, ja som bol robiť pauzu, pretože ako som hovoril, M1 samozrejme pripchatá. Takže som bol nútený urobiť 30 minútovú prestávku. No ale už teraz môžem naplno venovať zase jazdeniu. Vypauzovaný, takže mám 4,5 hodiny pred sebou nabitý doplna. No, bol to na 9. zjazde, vlastne na minútke je taký auto, alebo parkovisko, vlastne mimo diaľnicu. Takže som bol tam. Musím zorientovať na kruháči, to musím ísť doprava. Tak šalamúnsky porobené. No, dobre, som to trafil šťastlivo. Takže poďme na to. Neviem, čo sa deje posledné tieto víkendy, akože je to hrozné, ale to je fakt, každý boží víkend je to zapchaté. Ja mám ešte nejakú hodinu 40, ak všetko dobre pôjde, ja som na mieste. Takže držte válce. No ťahaj. Mašina. A tu je dlhý pripájací pruh, takže tu je dobré, lebo tu je kopec, je stúpanie mierne. Takže je to super, že sa nebudem motať pod nohami kamionom, čo som na diaľnici, a sa rozbehnem pekne. Typlo uspáva normálne. Si dať kávy. Takže ja prídem vlastne hore, odopnem tento náves. Neviem, či budem prehádzovať, alebo ho dám na parkovisko, uvidím, sa pýtam na vrátnici. Vždycky vrátnik povie, ako potrebujú. Takže podľa toho. Tak ste ma lepšie videli. Odopnem to, zapnem si ten druhý a vlastne letím naspäť dole na Nitrou a to je prednešok všetko, bude fajrunt. M1, zjazd 15 až 18, 2 hodiny zdržanie. Chvála Bohu, že idem na 13. dole. Neviem, čo sa deje, hovorím, ako je to zaujímavé. Toto nebolo ani cez prázdniny, tak je to akože zápchy.
Je to hrozne preústrené tých aut, stále vlastne pribúda. Teraz síce majú nejaké zdrženia, alebo nemajú čipy. To počul aj v rádiu, aj čítal na internete. Aj Škodovka v Čechách, že využíva vlastne nejaké letisko v Hradci Králové, kde vlastne parkujú hotové autá, len ktorým chýbajú čipy, takže hotové, také polohotové. Že sa dohodli s tým letiskom, majú tam odstavnú plochu, majú tam cez 2000 aut vyrobených a odstavených. Takže je to sila. Ale že sa má nejaká fabrika otvárať v Európe na tie čipy, takže by sa to malo postupne akože už spraviť, aby sa nemuselo tak čakať. Takisto Beše hovoril, že vlastne aj tie naše návesy, že prišli neskoro kvôli tomu. Vlastne my mali doraziť už koncom mája a prišli až teraz v septembri. Že kvôli tým čipom, že to chýbalo, neviem, či to je pravda, ale to bola aká výhovorka len, neviem. Hlásili takisto aj na jednotke, som myslel, že to bude obchádzať, ale tam tiež hlásili pol hodinu zápku, takže asi človek jednoducho nevybere, to je čeliak ďábel. Jednotka medzi zjazdom 16-17, zavreté pruhy kvôli havárii. Takže už vieme, prečo tam je taká dvojhodinová zápcha. No to presne hovoril, to stačí nejaká ozaj banálna nehoda, že sa ťuknú a ostanú stáť v tom pruhu a hotovo, bleskovo sa zápcha spraví. Pretože ja to vidím denodenne, keď aj svietia na týchto tabulách, že svieti, že ten pruh je uzavretý, že šípka, alebo už tam je červený kríž, že pruh je uzavretý, tak pre niektorých akože polovodičov ide dopredu, pokiaľ sa dá, a potom sa tam tlačí akože doľava. Keď sa všetci radili už predtým, tak to krásne plynulo ide. A presne kvôli tomu to vznikajú tie zápchy. Oni sa jednoducho predbiehajú až do poslednej chvíle, len čo najviac dopredu. Tam samozrejme sa tlačí a tým pádom ten pripájací pruh musí brzdiť a už to vzniká, už sa to jednoducho nabaluje jedno na druhé. A toho som svedkol každý deň, čo som v robote. To otvárajú k malému decku. Ale akože sa ešte pekne oteplilo na to, že je polovička septembra preč už, tak 24 stupňov. To je celkom super, to je nezvyklé na Anglicko. A však nie je teplo, ja radšej mám, keď je taký teplejšie, keď je zima alebo prší ten dážď tým vetrom dohromady. To je najhoršie vtedy. Tabule svietia, ale hľadám to už pôjde a za nejakých 20 minút by som mal ísť dole. Dúfam, že to vydrží. Vlastne na 13. zjazde. A možno by mali potom kľud. Najhoršie táto, najmä jednička, to je najviac vyťažená diaľnica. Je to vlastne hlavná tepná hore na sever, tak nie je čo čudovať. Ani vlastne tam od toho 13. zjazdu, tam je práca na ceste, tam je to znižená rýchlosť na 60, je to tam zúžené. A tam vlastne robia tiež tieto tabule, tu smart motorovej takzvanú, svetelné vlastne, aby to mohli korigovať. Už to robia dlho, už to robia tam aj 4 roky. Neviem, kedy to bude hotové. My teda, chvala Bohu, nejazdíme málo, sem tam máme robotu, že ideme do rugby, tak musím ísť tady, ale nechodíme tam často, to je dobré, akože ani mi to nechýba. Tam stále nejaká zápcha, je to je hrozné. Tak aj v Európe tie hlavné ťahy, čo boli aj v Nemecku, akože keď som jazdil, to bolo tiež väčšinou pripchaté tá trojka alebo šeska. Akože to človek si tiež nepomohol. Jednoducho tie cesty nestíhajú ten nápor tých aut je jednoducho strašne veľa. To je... Že tu v Anglicku akože nie je nič neobvyklé, že pred jedným domom parkujú aj 2-3 auta. To je úplne bežná vec. To nie je kedysi, že to bolo, že jedno auto bolo v rodine.
Dneska má každý dospelý člen rodiny auto. Takže sa nečudujme, že potom to takto vyzerá na tých cestách. Priatelia, videli ste sami, je to tu dneska ozaj výživné a záživné na tých cestách. Akože samá zápka všade, ale už to ale moje dobre, už som na jednotke. Čo mám 35 minút hore. A 40 som nekecal. Za chvíľu som tam. Ale za niektoré víkendy, akože keď sa darí, tak sa darí. To ste videli sami, ako to je neuveriteľné. Vlastne tá minútka stála kvôli tomu celá, kvôli tej havárii, tam bola medzi 16. a 18. zjazdom, tak to stálo vlastne už od 1.25. Takže ja nespravíte nič, nemajú to kaj odísť. A jednotka takisto zapchatá, svietili tabule, takisto polhodinové, hodinové zdržanie. Takže človek naozaj nemá kaj od toho odísť, ale musí len vydržať. Sa už teším, nech už som hore, to šikovno prepnem. Máme video, zapneme nový náves a valím dole, koľko mám, hodinu 10 odjazdenú, no akurát to budem mať, to vydá, nemusím už pauzu robiť. A keď ešte teda nechcem zakríknúť, lebo to, ja keď to vždy poviem, tak je to úplne naopak. Ale dúfam, že sa to podarí. Ale nádherný deň dneska je 25 stupňov, akože sa krásne oteplilo ešte, to je fakt paráda. Ale už predu sú nejaké čierne mraky, možno že aj sprchne. Priatelia, ja som na mieste. Chcem prehodiť náves. Musím samozrejme ustrojiť na to. Ja vás zoberiem za sebou. Idem odpovedať aj za všetko, aby ste videli. Poďme na to. Ručná brzda. To je taký ventil vlastne, airlock sa to volá. Odpovedajíce. Zobrať značku. No vlastne mi toto mi celé zohol a je rozbité svetlo a nehoda čo bola včera, som vám vravel. Prídem zdvihnúť mechy. Dopojeme hadice. Ďakujem.
pekne videli. Tak, ideme do auta. Môžeme vypustiť mechy. Ten nový, ten je na pode. A vlastne ten odtiahnem to dopredu na parkovisko a hodím tam tento naložený, čo som doviezol. Ešte musím ísť von a musím ísť odopnúť hejce z tohto a elektriku. Priateľe, už ho mám zapnutý. Vidíte, tu je ešte nálepka z prístavu. Táto skrinka na dokumenty 132, teraz som mal 131. Som akurát zapnul. Ja to chcem ukázať. Skrinka, to je ovládanie. A tu je dôležitá vec. Je vlastne ďaleko ovládanie na podlahu. Takže to aj teraz využijem. To zoberiem do auta. Potom to je vlastne už môj náves. A isté, čo som ukazoval na minulom videu. To akurát dostalo vnútri. Vlastne materiál, to je teraz vyhrnúť. Tu vidíte nové. To isté. No a chcem ukázať takú vec, čo ma zaujala. Vlastne staré návesy mali tuto pod tou gumou taký vyťahovací rebrík. Bolo to súdruzí z Francúzska. Vyriešili tak, že zvali takýto skladací. Čo teda, akože není moc praktické, musím povedať. Teraz som ho ťahal 2 týždne, ten nový. Aj sa to vyťahuje. Odtiaľ je také, že stále to nosiť a vlastne to sa im dá. Teraz je vlastne zvinutý naťah, či betón nejde a celá knúť, ale normálne tam akože sa zatrká tých zubov a aj môžete ísť hore dole. Je to isté, vlastne 4,56 má výšku. Výrobca Legras francúzsky, toto je tu úplne úžasné, musím dávať stále. Zaklopiť poistky, až toto je, sa to pýtal, to aby to niekto ukázal. Nebudem niekde spať. Takže, či by nebolo vhodné tam dať zámok, aspoň jeden. To je celé, celý zázrak. Ale ako robota to je inakšia, to je bez debaty. Keď sa navriem, a ideme ešte toto vlastne za roh sypať. Takže
za to mám čisté, lebo by som to musel potom vyhraňať. Je vlastne plachta otvorená. Zrolovaná, ideme ju zavrieť a ideme do auta. Tiež budíry, stafy nápravy. Čerušnú brzdu odbrzdiť, nech ich skontrolovať. Klip mám, dobre. Aj to zavreté, to je super. Nemáme tie manuálne strechy. Ja si vás takto musím dať, aby som si mohol dole rukavice. Dolu, lebo hovorím, idem vykladať. Čakajte, ja si utrem tú ruku, mi to vadí. A tie hydraulické hajice, keď sa zapájú, tak sa človek zamaže, ale ja mám aj blúzu, len sa mi ho nechcel dať. Samozrejme. Ja si vás hodím teraz ešte na mikrofón. Že máš počíte dobre. Tak vy vidíte, som si už dostal možne svoj návez, čo som zabudol zobrať ten ovládač. Pôjdem preto, však idem ešte, aj tak idem vykladať, takže ho tam budem potrebovať. Takže vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, že ste vydržali až sem. Akýkoľvek vaše podnety alebo otázky dolu do komentov. Ak sa vám teda video páčilo, tak by som bol rád, keby dáte ten like alebo palec hore. A ak nemáte odber, aby ste to mohli napraviť, nič vás to nestojí, aby ste veľmi pomohli. Takže ďakujem ešte raz a teším sa zase o týždeň na videnie s vami a dúfam, že zase dorazíte vo jednom počte. Takže ešte som zabudol, šťastný návrat z každej vašej cesty vám prajem, či už služobnej alebo súkromnej, ako vždy, aby ste sa dostali zdraví domov a dávajte na seba pozor, takže zdraví vás, Peter z Kalmom aj Tag Life. Čaute a teším sa o týždeň, dovidenia.